Čech sa vrátila reprezentácia Slovenska v Sálovom futbole stále v Moskve, kde dosiahla vynikajúci úspech. Získala druhé miesto za kúca výstavy zo spektaklu Moskva. Celkovo si myslím, že chalani zahrali veľmi dobre. Keby som chcel vyzdvihnúť jednotlivcov, tak by to boli najmä hráči Perpetumu, ktorí dali v každom zápase asi po 2 góly. V prvom zápase rozhodli vlastne hráči Perpetumu zápas s Bieloruskom. Pred majstrovstvami Európy, ktoré budú u nás v novembri, je to veľmi dobré porovnanie síl. Možno je to veľmi vyrovnané, lebo teraz môže byť majster Európy vlastne každý. Či Bielorusi, Portugalci, Španieli, Rusi alebo my. Čiže šance sú rovnaké.